Ahoj a srdečne vítaný u FlatLift, tvojho nemeckého špecialistu na televízne výťahy a integráciu televízora. Dnes by sme vám radi ukázali, ako môžete svoj televízor elegantne, nenápadne a štýlovo umiestniť vo vašej miestnosti. Poznáte problém s otravnými káblami a objemnými držiakmi, ktoré narušujú atmosféru vašej miestnosti? S FlatLift patrí to minulosti? Naše inovatívne riešenia ponúkajú štýlové a takmer neviditeľné umiestnenie vášho televízora. Naša TV podlahová riešenie je definíciou diskrétnosti. Predstavte si toto. Televízor, ktorý je pri nevyužití úplne skrytý pod podlahou a na stlačenie tlačidla sa elegantne a rýchlo objaví. Žiadne viditeľné káble, žiadne držiaky, len čisté vizuálne potešenie. Ideálne pre každú miestnosť, toto riešenie ponúka slobodu vytvoriť televízny zážitok podľa vašich predstáv. Pre tých, ktorí chcú optimálne využiť každý štvorcový centimetr svojho priestoru, predstavujeme naše riešenie s výťahom na strop. Televízor, ktorý sa plynule vysunie zo stropu, klesne do dokonalej výšky a otáča sa až o 360 stupňov. Všetko to na stlačenie tlačidla. Toto riešenie je nielen šetrné k priestoru, ale aj vynikajúce z hľadiska dizajnu a komfortu. S Flatlift nielen zlepšíte funkčnosť, ale aj estetický zážitok z vášho obývacieho priestoru. Naše riešenia vám umožňujú navrhnúť dizajn vašej miestnosti podľa vašich predstav, bez toho, aby bol televízor stredobodom. Objavte rozmanitosť našich riešení na flatlift.com. Bez ohľadu na to, či ide o podlahový alebo stropný zdvih, máme pre váš domov dokonalé riešenie. Kontaktujte nás dnes a spoločne vylepšíme váš televízny zážitok na novú úroveň estetiky a zdvihnúť funkčnosť.